Takže ahoj, ja zdravím, moje meno je Kapsunko a vás vítam pri našom 5. dieli z našej série z hry Farming Simulator 2019. A v dnešnom dieli, ako som sľúbil, sa pozrieme na predaj tohto pôda, na ktorom práve teraz stojím, pretože áno, je to neuveriteľné, ale podarilo sa mi ho pokosiť, čiže je to hotovo, ideme ho predávať. Konečne sa v dnešnom dieli, ako ste si podľa názvu mohli všimnúť, zbavíme tohto žltého kombajnu, ktorý nie je zlý, ale má malý záber. A pozrieme sa na niečo lepšie a novšie. A hlavne s väčším záberom, pretože to je pre nás dôležité. No, ideme sa ešte pokosiť toto tu, čo nám náš zamestnanec povynechával. To by som asi teoreticky mohol aj strhnúť z platu. Robiť si srandu. A ešte myslím, že na vrchu nám niečo vynechal, ale to som si nie úplne istý. Chvíľočku, pozrieme to. Presne ako som si myslel. Povynechával nám aj tu hore, čiže pekne to takto dokosíme. Dobre, ono tu hore to v tom kopci akože nie je úplne najlepšie, pretože fakt je to strmák a ten kombajn proste nevládze, takže on koľko raz je cúval hore dole, ale tak proste to je žiaľ údel tohto poľa, takto to žiaľ funguje, tá fyzika tu funguje naozaj celkom dobre. Čo mi to celkom chýba v tej hre, sú aj mody, na to samozrejme ja viem, ale mody nechcem, ohľadom takej tej brodivosti v tom teréne, ak viete čo myslím, že nepotrebujete kvázi mať nejaké lepšie pneumatiky alebo nejaké väčšie do poľa, že sa budete brodiť, proste takto to v tej hre úplne nefunguje. Tak vysypeme sa do nášho krásneho traktora a tým pádom toto vlastne bude posledná púť tohto kombajna na tejto mapke, respektive našej novej sérii, pretože čaká nás nový kombajn, bude to John Deere. A budeme na to potrebovať extrémne veľa peňazí, takže... Ale tak čo už, no, vybral som si to, chcem ho, budeme ho potrebovať. Sice neviem úplne, že na čo, pretože... Ja si ho môžu nakoniec si prenajmem, pretože peňažky sa nám zídu a kúpiť si ho môžeme kedykoľvek, čiže... Dobre, máme to vybavené, čiže ideme do obchodu. Premiestnime sa tam, ak by to náhodou niekoho zaujímalo, ako sa premiestnia mape, tak klasicky koliečkom zoomujete, odzoomujete, keď chcete pôdu kupovať, predávať, stlačíte X na klávesnici, X ako Xenia, a keď sa niekam chcete proste dostať, tak to proste približíte, kliknete na tú ikonku, dajte navštíviť a ste tu. A to len pre niekoho, kto by to náhodou nevedel, bol by to väčšia lama ako ja, čo sa asi teoreticky ani nedá. Nevadí, sme tu v obchode, takže ideme si pozrieť našu garáž. Toto sú naše prenajaté položky, respektíve toto sú naše prenajaté, áno, toto sú naše vlastnené položky, ok. Dobre, teba vrátime. Vrátime tiež teba. Tak. A ideme si prenajať trošku lepšieho kombajníka. Čiže, to najlepšieho rovno, nie, áno, to je tento. Čiže dáme mu klasické kolesa. Štandard, nepotrebujeme nič extrém, prenájem, tak, a budeme tiež potrebovať k nemu rezačku, úplne na konci, táto, prenájem, tak, stalo nás 25 tisíc, ale ty vole, to vyzerá fakt dobre, akože fakt je veľký, wow, ako čakal som veľký kombajn, ale wow, a keď sa na ňo pozrieme do detailov, no ešte tie nálepky tu sú, tak to je fakt pekné. Dokonca tu na odspodu tlč nejaký, čo tam trčí nejaká. Vyzerá to, ako nehovoríte sa na mňa, ale fakt to vyzerá ako indukčná cievka k autu. Tu máme adaptér, krásne s reťazovým pohonom, to je fakt ako realistické. Ešte just minulé leto som sa bol na motorke previesť, tak som zastal akurát v reálnom živote, teraz samozrejme hovorím, som zastal pri takej žatve, kde mali reálne asi 5 kombajnov vedľa seba, a som sa pozeral, bol tam presne takýto John Deere, neviem či úplne tento istý model, ale bol to John Deere, zelený, a pozeral som na neho, keď zhadzovali vlastne ten adaptér, vtedy tuším kosili kukuricu, alebo také niečo, nie som si úplne istý, asi kukuricu, a zhadzovali ten adaptér, dávali ho na vozík, tak som sa just akože to išiel pozrieť a vyzeralo to veľmi podobne ako tento kombajn. Čiže, wow. Dobre, nebudeme to obkrcávať, nakopneme si ho, wow. Zvuk má taký mastodontný, taký, wow, fakt taký,
Taký bujak veľký to je. No nevadí. Zapriahneme si ho, šup, zoberieme, výborne. A ideme s ním na našu farmu, ona je pekne valí, aha 40, ty kokso, vedie skôr ako náš traktor. Ten ide tuším 43, wow. A má aj takú tu, moment, zastaneme, alebo to až na farme pozrieme. Chcel som si pozrieť, či má taký ten adaptér, aby ste si ten... Ako to nazvať? Tú rezačku, aby ste si ju proste mohli pripnúť dozadu. To ma zaujímalo, ale očividne to chlapec nemá. A ja búram všetky značky, ktoré tu vidím, však prečo nie. Jasné, silo si zbúram, keby sa to dá, tak už je dole. Alebo si ohneme rezačku, jedno z toho. No! No! Čiže... Opa, moment. Už tam máme ten plevel. Plevel, 100%, super. No nič, tak zamestnáme si tohto chlapca. Takže Fiatik, štartujeme. Tak. Nasmerujeme ťa. Si nasmerovaný celkom dobre. Dobre. A zamestnanec. Hasta la vista, pracuj. Chcem to mať pekne odplevelené. Tak, výborne. Výborne. Tak, pracuj. Premiestnime si domov ešte traktor. Rovno toto pole môžeme asi odpredať, čiže klasický mapka Escape. X-ko, klikneme na to pole, má sa nám to pekne zmodrá. Predať. Takže, proste, ja to pole kúpim. Takto som v tej hre a fungujem. Ja to pole proste kúpim. Ja to pole pokosím. A ja ho predám. A viete, čo je super, že ho predáte za takú istú hodnotu, ako ste ho kúpili. To je na tom úplne úžasné. Ja viem, asi by tak úplne fungovať nemalo a asi by to tak úplne robiť nemalo, ale je to biznis a tu sa nepozerám na to, čo by sa malo nemalo, respektive pozeráme. Skôr sa pozeráme na to, čo je legálne a čo je nelegálne. A toto v tejto hre je úplne legálne, takže takto budeme fungovať. Čo sa stalo našmu Fiatiku? Fiatik? Fiatik, čo robíš? Fiatik, čo robíš? Však tu je všade samý plevel. Ty, čo robíš? Toto nevieš pokosiť? Či takýto veľký už nevieš? No moment, to si musíme otestovať, sa mi nejako nepáči. Prečo tu má taký veľký plevel? Ukáž. Aha. Aha, tak tohto sa už kvázi asi ani nezbavíme. No dobre, tak poďme zachrániť teda, čo sa dá. Takže spomalíme si čas, to je dôležité. Spomalíme si čas, dáme to na jedenkrát. A ideme ho pustiť, nech pokračuje tam, kde začal, pretože toto je už veľký plevel, dobre. A tohto sa zbavíš, či? Ukáž. No jasné, tohto sa zbaví, super. Tak aspoň niečo, no tak to ma mrzí, ale našťastie dosť veľkú časť pola vieme ešte zachrániť. Popravde netuším, ako by som sa mohol zbaviť tohto plevelu. Môžeme pozrieť niečo v obchode, že... Áno, ja viem, dá sa to aj pečkom pozrieť, ale chcem ísť do obchodu pozrieť, však to je lepšie. Hlavne teraz keď je koronavírus. A pozrieme si teda tie plečky. Ja si mám asi túto klasickú. Ale ako odstraním ten vysoký plevel, obracečky, možno nejaké odrezávačky, alebo... Nie? Hrátkovače, sekačky. Ale to by som asi... To by som asi úplne posekal, to je asi na trávu. To je asi nič pre nás. No nevadí, tak akože asi som ten plevel trošku zanedbal. A proste to je žiaľ daň. No nevadí. Posunieme sa našho John Deere trošku mimo tejto plochy. Nech nám to nezavádza, keby náhodou, aj keď to je asi jediný traktor, ktorý má vlečku. Ale kdyby neco. No a čo ideme teraz spraviť? Máme 500 000. Viac ma už nemôžeme. A za 500 tisíc čo môžeme spraviť? Za 500 tisíc si môžeme napríklad kúpiť toto pole, ktoré je už vyrastené. Alebo toto pole. To stojí 503 tisíc. Aha. No tak nič, no tak si kúpime. No ale ja ho chcem. Tam je proste...
Tam je proste ten, jak sa to volá. Alebo Always kúpme si toto pole, tú 13-ku. Koľko nás to bude stáť? Po koľko ide Oves? Oves, pozrieme, Oves je toto. Tisícka, to zase nie je až také zlé. To zase nie je až také zlé. Takže kúpime toto pole, vybavené. Vyriešili sme to. Pekný nástup. Prečo toho kombajnu nechceš nastúpiť? Aha. Aha. Aha, ja musím z tej strany chodiť, jasné. Pôjde, kapsinko, však keby náhodou nevieš niečo, tak sa opýtaj. Takže kúpime pole číslo 13. A ideme tam nastaviť kombajn, nech kosí. Kombajn je pripravený na svojom mieste, tu máme opäť samý plevel, pane bože. Nevadí, nevadí, však ono to nie je naše pole, o to sa starať nemusíme. Tak sme už proste kúpili. A ježiš, ten záber, vidíte ten záber ľudia, vidíte ten záber toho terezačky, pane bo... Ježiš, to pribúda fajne. Stovka, na chvíľu bude 200. Výborne, výborne, tak ty pekne funguj. A však, nie, toto nerob, toto nerob, to, alebo však rob, však to nevadí, čo ja tak ho potom predám to pole. A teba si vypneme, Fiatik, ty ako, pekne to odplevulováš, to je super. Takže proste hold o túto časť pola, počkajte, pozrieme to plevel, o túto časť pola proste bohužiaľ prídeme. Je to poučenie pre nás, respektive pre mňa, aby som na to nedával pozor a nezanedbával ten plevel, pretože potom sa už asi nezbavím. Ak náhodou sa nejako dá zbaviť, tak mi kľudne napíšte do komentáru, že ako sa ho viem zbaviť. Prípadne rovno konkrétne môžete stroj, ktorým sa viem ho zbaviť. Ale asi o to budeme musieť žiaľ prísť, pretože nenapadá ma, že ako by som to mohol odstrániť. To znamená, že o túto časť proste prídeme, túto časť zachránime. To je dôležité. Aspoň tá väčšia časť, čiže to je super. No, ideme si zobrať traktor a pekne si ho pristavíme k nášmu kombajnu, pretože ten sa bude teraz vyprázdňovať o dosť častejšie, ako bol teraz pôvodný a hlavne obávam sa, že sa raz vyprázdňujem plnú vlečku, pretože tá vlečka má kapacitu nejakých 21 tisíc a ten kombajn sa točím vyprázdňuje po 15 tisícoch alebo po 14, teraz som si není úplne istý, čo nie je úplne tak málo, nevidia mi to na dvakrát, by som potreboval cca kapacitu okolo 30 tisíc, takú vlečku proste nemám a ďalšiu kupovať nebudem, teraz treba peniažky zarábať, kúpili sme si asi ten jeden z tých najlepších kombajnov, aké sme mohli mať, takže to sú určite výdajky, respektive výdaje a tie musíme teraz nejako zarobiť, takže ten ovoz nám to trošku zarobí podľa mňa. Ono, ja ten ovoz kvázi nemusím ani voziť domov, ja ho môžem asi rovno predávať. Pozrieme sa, že kde sa dá ten ovoz najlepšie predať. Prístav Jihovýchod, čiže budem musieť tam dole, to je v pohodičke. Kontrolujeme si štrach kombajn, že ako je na tom s percentami po jednom ťahu. No nejaký 20% môže mať, čiže 20, 40, 60, 80, 100. No, čiže asi na dvakrát ho budem musieť vysypávať, čo je v pohode, takže dvakrát, možno dva, trikrát si zbehnem do toho prístavu Jihovýchod, ale to nie je problém. Takže počkáme si, až kombajn dokosí. Tak, nastal čas na prvé vysypanie kombajna, čiže naštartujeme traktor, prídeme k nemu bližšie a som teraz zvedavý, že koľko nám toho zaplní. Nakoniec to nebolo 20% na jeden ten rad, ale bolo to niečo medzi 17-18%. Čiže vyšlo na to nejakých 5,5, dajme tomu, radu. Čiže ja si myslím, že na dvakrát ten traktor, respektive ten kombajn, celé to pole pokosí, čo bude teda super, takže nebudeme musieť chodiť na 5-krát pomaly do toho skladu, respektive toho prístavu to predávať. Ale, čo som zistil takú zaujímavú vec, tak ono sa dá aj toto predávať, ale na to potrebujete špeciálny stroj, ktorý to pozbiera, takú vlečku, ja vám ukážem. Je to takáto vlečka, sekundičku, táto, nakladacia vlečka. 23 tisíc litrov má kapacitu a stojí 46 tisíc eur. Hej, ako... Proste... A keď sa na to pozrieme, že koľko to má reálne hodnotu, keby to chceme predávať, tak môžeme sa na to pozrieť. Myslím, že by to mohlo byť toto. Hej, čiže 75 centov, ľudia.
teda 75 eur za tonu. Čiže 20 tón máme okolo 1500. OK, to zase nie je až tak málo. 1500. Oplatilo by sa mi to? Ale to by som musel s tým jazdiť toho seníku. Teoreticky, keby to pozbieram a zaniesiem, tak akože ono to myslí, že ide celkom rýchlo. Môžeme to teraz skúsiť rovno spraviť. Čiže ja si to akože vypožičiam, však experimentovať môžeme, ako o tom tá hra je, niečo to je vyexperimentovať. Čiže ideme do obchodu, nakladanie a zoberieme si to tých 80 tisíc, tam má kapacitu 34 tón, čo je už celkom fajn. Prenajmeme si ju za 4 tisícky, čiže 4 tisícky budeme musieť minimálne zarobiť, čo nie je úplne tragické. Ako sa na tom Fiatik ty? Ty už končíš, že? No, môžeš posledný radík, parádička. Ešte potom, môj krásny, to môžeš zrovno pohnojiť, ale to sa dohodneme ešte neskôr. Ja potrebujem traktor. Takže traktor a ideme si zobrať do obchodu tú novú vlečku. Ja som zvedavý, že ako rýchlo to pôjde, čiže koľko to reálne sa bude predávať. Respektive, za koľko sa to bude reálne predávať. Pretože ja dúfam, že to je tých 75 eur za tonu. Ja pevne verím, že to je ono. Lebo ak nie, ak som to kúpil za tých 4 tisíc úplne zbytočne, tak akože ja viem, tých 4 tisíc viem zarobiť úplne bez problémov, ale a nahnevá to človeka samozrejme. Čiže presneme sa do kabíny, odtiaľ to mám ten pohľad najradšej, pretože cítim sa ako reálny traktorista a tá hra by o to mala byť, aby vám ten pocit toho farmárčenia trošku tak dala pod kožu. Preskočíme, hopa, no to by ten John Deere neprežil, ale sme tu. Pekne si nadcúvame k lečke, hop, zastaň, dobre, cúvaj. Tak, výborne. Poďme na to. Ideme sa presunúť k nášmu polu. Sme na mieste určenia, ale ešte predtým, ako začneme kosiť toto naše pole, respektíve zbierať tú slamu z neho, tak rád by som ešte zapojil vlečku a išiel ju zaniesť do prístavu, pretože keď sa na ten kombajn zaplní, tak budeme potrebovať samozrejme niekam vyprázdniť, a keďže vlečka je plná, respektíve skoro plná, tak bol by som celkom problém. Ale ono teoreticky ešte môžeme počkať, až sa nám ten kombajn trošku naplní a potom ho vysypať. Ideme sa pozrieť, že či už je plný. Takže kombajník, priprav sa. Vystrč tú rúru. No tak, správne, vystrč tú rúru. A nasypeš to do mňa, poď. No som zvedavý, či nás naplní do tých 21 tón plných, ale ja si skôr myslím, že asi ešte toľko nemá nazbierané. 18 tón. 19 tón. 2, dobre, nemá, no. Dobre, tak ešte počkáme. Necháme tú vlečku odstavenú. A ideme sa teda pozrieť na ten zbierací stroj. Takže, som naozaj zvedavý, že či to je ono, či som kúpil dobrú vec, alebo opäť blbosť. Pretože ja nepozerám nejaké tutoriály, ja som kapsinko, ja prosto kúpim. A keď skončím finančne, tak proste skončí séria, ako nie je o čom. Nacúvame. Tak. No. A teraz potrebujeme takú vec. Potrebujeme spustiť. Tak. Bčkom zapnúť. A máme slamu. Takže to je to s tými fajočkami. To znamená. Áno. Tak je to správne. Je to ono. Takže zapneme to. Zbieraj. A ideme pekne krásne stredom traktora po tomto poli. A stroj na to pekne zbiera. Ako pozerám na to, tak máme už 3000 za chvíľočku a to som začal. Takže ako ono sa to možno aj oplatí celkom. Len ide o to, že to by musel chodí vysýpať. Ale tak sedník je kúsok. Sedník je tam vlastne, ako sa ide smer do toho nádraží. Tak tam vlastne je to kúsok. To nebude problém zbehnúť. No nevadí, pozbieráme si teda čo sa dá. A presunieme sa do sedníka. A som zvedavý, koľko obdržíme peňazí. Máme plno, celé tie dva pásy sme skoro zobrali na tú vlečku. Tam nám trošičku ostalo, ak vidíte vzadu. Takže to je super, to si zoberte, že máte nejaké 3000, no 2100 eur, dajme tomu cirka, to vychádza za celú tú vlečku.
čo je vlastne navyše zadarmo, čo je bonus. Tá vlečka nás stala 4000, plus minus nejaké to používanie, hodinku, dve. Takže cca dajme tomu, že 6-7 tisíc potrebujeme, ale potrebujeme stále v pluse, pretože... No, som zvedavý, koľko dostaneme za celú tú vlečku, to som fakt zvedavý. Blížime sa k ceníku, len to bude trase na cúvačák, no to je tuším tu na vpravo, áno. Čiže ja to spravím takto, ja si zabehnem sem. Takto. Nacúvame si tam. Tak, a vysypeme to. No, som zvedavý, že koľko to bude peniažkov. Lebo ono to vlastne stúpa teraz, mala by to byť už možno 76, no nie, 75, ale ono to pôjde hore samozrejme. Takže, vysypať. No a peniažku nám to dalo 2600. To znamená, že máme tam teraz minimálne 8 tých liniek, za jednu máme 2500, teraz za dve máme 2500, to znamená, že by sme mali mať cca 5 10 tisíc by sme mohli mať minimálne iba za slamu. To nehovorím o tom hlavnom produkte, čo je ten ovoz. Takže ja si myslím, že úspešné. Je to fajn, ako som to vymyslel, podľa mňa. Pretože stále budeme v pluse a budeme mať taký ten vedľajší produkt. Nebude len ten ovoz, ale bude tá slama z neho. Čo je super. Ešte celkom podstatná vec, tak náš Fiatik dokončil svoju robotu. Takže presunieme si ho späť na našu farmu. Len tento stroj celý zložíme, aby sa tam s ním dobre presúvalo. A zapojíme mu hnojič a celú tú pôdu nám pohnojí, pretože pohnojená nie je vôbec. Myslím, že nie je vôbec, nie. Na 0%. Takže budeme to potrebovať pohnojiť dvakrát celkovo. To znamená, že teraz a potom vlastne ešte, keď to trošku dorastie znova, aby sme mali tú úrodu čo najlepšiu, keďže vapnili sme to, orali sme to, teraz sme ako dali ten plevel preč, ešte to pohnojíme, podľa mňa to bude al dente, ako hovoria Taliani. Tak, takto, odpojíme, zapojíme krásne hnojič, počkaj, trošku nadsúvame, nie, toto nie je hnojič, nie je hnojič, tam je, nie, toto nie je hnojič. Čím som to ja hnojil? Ja som to nehnojil? Hnojil, nie? Toto nie je na hnojenie. Ja nemám hnojič? Tak to moment, musíme vyriešiť. Ja nemám vec na hnojenie, to sa mi nejako nezdá, či... No, ochrana plodín. Nemám, prisahám Bohu. No nevadí, no tak si to kúpime. Moment, nie, vlastnené položky. Takto. Ochrana plodín, tento za 30, stačí tento, prenájom, tak zbehneme si do obchodu po ňoho a zbehnem na tomto traktore, pretože ten je príliš pomalý chlapec. Tak sme na mieste, zapojíme si ho pekne a ja ho nebudem s týmto traktorom používať, len ho tam proste prepravím, lebo ten Fiat by sem šiel asi 30 rokov. Dáme pekne smerovečku, takto, tak, nádhera. Ak by vás niekoho zaujímalo, čo sa zapínajú smerovky, tak na numerickej klávesnici napravo jednotka sú smerovka doľava, trojka smerovka doprava, dvojka sú výstražné, hej, čiže super. Ak by náhodou niekto z vás nevedel, ako som už viackrát povedal, tak toto je rada. Respektíve, návod, ako spojazniť smerovky, ktoré sú v tejto hre úplne zbytočné, ale ak ich chcete používať, tak nech sa páči, môžete. Zoberieme si Fiatika, momentík, necháme mu to tu na, takto, hopa, odpojiť, zapojíme si späť našu vlečku, ktorá pôjde ďalej robiť, ako je na tom kombajn, to som ešte kontroloval chvíľočku, to ešte zakontrolujeme, najskôr zapojíme vlečku, tak, vypneme ťa, teraz to nepotrebujeme, Fiatik, ty si zdochol, šup, naštartuj sa. Lebo ako, to nemôžeš dovoliť zdochnúť proste, musíš, dokým ťa nevypnem, tak by si mal fungovať. Tak, zapneme si hnojič, tak, a ideme začať na túto stranu poľa, rozložíme si ho pekne, šup, rozkladaš sa, hej, rozkladá sa, dobre, a ešte si zapneme, nech nám doplňa
náš zamestnanec hnojivo. Dobre, doplňuje. Dobre, dobre. Výborne. Ale najprv si budeme musieť nasmerovať. Čiže, opa, opa, to som asi už moc. To som už moc. Čiže takto. Dobre. Dobre, a keďže náš Fiatík má tenké kolieska, ktoré tam má špeciálne za príplatok, preto ho máme, tak on tie plodiny nepošľapie, čo je super. Aj pri hnojení, prípadne pri preberaní tej pôdy z dôsledku odstraňovania toho plevelu. Super, takže budeme to mať pohnojené na 50%, plevel tam máme, ale proste bohužiaľ. Poučil som sa a ja sa idem vrhnúť na trošku pokosenie tohto poľa. A tam by nechal? On tam by nechal. No fešák, akože odtiaľ potiaľ, vynechávať sa nič nebude. Dobre, ja sa už tomuto povenujem za kamerou, pretože to už nie je nič zaživného, je to proste len kosenie poľa hore dole, zbieranie následne tých plodín. Takže tomu sa už povenujem za kamerou. Tú úrodu ako takú si predáme ďalší diel. Aha, pozrite, máme ďalšiu trofej, výborne. Ten ovoz, ten si predáme potom v ďalšom dieli, pretože to už teraz nestíhame. A takisto ja si potom za kamerou pozapisujem, koľko som zarobil na tom sene. Dobre, tak to je z mojej strany teda všetko pre dnešný diel. Dúfam, že sa vám tento diel, kde sme získali nový kombajn, páčil. Ak áno, tak určite zanechajte like, prípadne napíšte nejaký pekný komentár a vidíme sa v ďalšom dieli. Takže ahoj!